Máte ľudí na živnosť namiesto pracovnej zmluvy? Odteraz ich štát odhalí oveľa ľahšie a pokuty sú vyššie než kedykoľvek predtým. Od januára 26 sa zmenila definícia závislej práce. Inšpektoráty práce dostali do rúk nástroj, pomocou ktorého odhalia, že váš obchodný partner je de facto vašim zamestnancom. Stačí preukázať 4 znaky závislej práce. Ako vás teda odhalia? Dávate pokyny, čo a ako má robiť? Pracuje osobne? Nemôže poslať niekoho iného namiesto seba? Vystupuje v mene vašej firmy? Ste nadriadený a on podriadený? Ak áno, inšpekcia to vidí jasne. Ide o nelegálne zamestnávanie. Pokuty za nelegálne zamestnávanie tu boli vždy, no od januára sa zvýšili. Hrozí vám pokuta od 4 do 200 000 eur a teraz je oveľa jednoduchšie vás odhaliť. V Aliancii advokátov prekontrolujeme vaše zmluvy, navrhneme konkrétne úpravy a ak príde kontrola, zastúpime vás. Včasná úprava je vždy lacnejšia ako pokuta. Napíšte do komentára manuál a my vám zašleme návod, ako máte postupovať.